pamiatky vo francúzskej metropole, leží vo frekventovanej lokalite v samom centre Paríža. Marko Daňo a Marcel Haščák. Títo dvaja útočníci sa na poslednú chvíľu dostali do konečnej nominácie na hokejové majstrovstvá sveta. Ešte len 18-ročný Daňo tak pôjde v stopách svojho otca Jozefa, ktorý štartoval na svetovom šampionáte 4-krát. Čaká na svoju príležitosť a uvidíme, ako to dopadne vlastne s chalanmi z Ameriky ešte. Ak dostane príležitosť na hlade, tak sa budem snažiť ukázať, čo je vo mne. Smutnú správu o tom, že na šampionát sa začína už tento piatok a hneď prvý deň hráme proti Francúzom. Express počasie. Zajtra na striedačku slnečno a zamračené, miestami sprchne, ale bude veľmi teplo, 25 až 30 stupňov. Na hrebeňoch Tatier bude fúkať silný až prudký vietor. Dopravný servis Rádia Express. Naživo 24 hodín denne. Aj po 18. sme s vami na cestách. Pozdravuje Oli Čupinková. Na D1 pri Senci v smere do Trnavy spadol z nákladného auta vysokozdvižný vozík, bol plný radar tmavá Fabia, jazdí po D2 medzi Kutmi a Malackami. Ďalšie radary merajú rýchlosť v Bratislave na Ružinovskej pri nemocnici v smere na Astronomickú, v Kopčanoch v smere do Kutov, v Drietome v smere do Českej republiky, v Nitrianskej strede v smere do Nitry, v Techovských Lúžanoch v smere do Polty, v Oravskom Podzámku v smere do Dolného Kubína, za Lučencom v smere do Pincinej, v Poprade na Štefánikovej v smere von z mesta, merajú aj pred Hrhovom v smere z Turne nad Bodvou, v Pavlovciach obojsmerne, vo Svinici v smere do Košíc a v Medzilaborciach pri vlakovej stanici obojsmerne.